Yo, what's up guys, zdraví vás Rantirix. No jo. Čiže ja by som sa mal dať postrihať. Nevadí. Je 6:50 ráno a ja idem na 0 hodinu, takže mám tu nejakých 5 minút toto. Mám tu nejakých Mám nejakých 5 minút do školy, takže rýchle info, inak točím z nového mobilu. Jo, takže je to super. Mám o mnoho viac pamäte ako predtým. Takže ak chcete nejaké zvlášť videjko o mojom novom mobile, takže doporúčam tento nový mobil. Potom odhalím, že aký mám presne mobil. To nebudem hovoriť ani značku, takže tak. A môžete to nájsť na Alze a chystám sa ľudia pre vás, čo toto, ježiš, aby som si mal Alzu, to mám jebať. Mal by som si vážne, teda, čo hovorím, mám otváračku normálnych kľúčov. Jo, Windows 5 má 99, tak spozná to. Takže jo. Je teda, hovorím ešte raz, že 6:51 ráno. Ja idem akorát na 0 hodinu. Jo, idem na 0 hodinu, takže rýchle info. Takže budem na to, že teda ten Roblox a Fortnite a čo vám môžem povedať? Budem natáčať Fortnite, Roblox, inak kľudne, ja som chceli podporiť nejako, takže kľudne môžete, jo, Rantirix. Rozmýšľam, že ak má YouTube kanál, že či sa tak volá Rantirix. Jo, meno vzniklo kvôli tomu, lebo to je dlhá história. To nie je dlhá história, ale akože vznik mena je náhodný, dá sa povedať. Takže jo, takže kľudne toto bolo také kratučké informačné videjko. Budem viac točiť s mojím kamošom, najlepším kamošom, ktorým sa vidím každý deň, jo, non-stop proste. A jo, takže ja už som pomaly pri škole a je 6:53, takže čo je veľmi dobré. Takže jo, ako chcete, aby som dával úvod videa. Takže jo, zdravia z pozdravujem Rantirixov a Rantirixiek. Viete, že nie až mužov a žien, vás divákov, ak sa pozerá na to nejaká baba, tak zdravím. Takže jo, toto je také informačné videjko, jo. Ja už budem pomer končiť, lebo už som pri zastávke a už sú to veľa ľudí. Takže pri viac takýchto ranných vlogov nezabudni dať odber a like a napíši do komentáru. Ale čau.